Vážne? Vážne, mis? Odrazil prvá mapa? Fak? Mi sa ľúbi celkom. Sa mi ľúbi, aj zatečka sa dá dosť spraviť, vieš? Ale mám skin, len v rozhorávke tiež neukazuje, vieš, tu máš to, aspoň myslím teda, či ukazuje. Koľko dal servis. Emot S3, čau. I'll pick metal. Okay. Go for B. Yeah. Hello guys. Zmeň môj medo, emot S3 som sa na Mazureka, už nie je aktuálny. Rizil si ostrihaný nakrátko úplne, to ukáž. No tak to ukáž, to som zvedavý. 3 metal IC. Konektor. Konektor. Banana. Pushing. Dáš. Pošlem ti. Toilets. Hello. 16-1 som mu dal. Aha. Ja som len netrafil. B. He's going there. One B. How is this not fucking headshot? Ty fakt všetkému veríš, extrém ovečka BXDDD, Rizgo, mlč. Dobrý refrag, konektor čo nie? Diego, ďakujem ti. Žolo ven grinder sem. Pust. Me. They are metal, all of them. Low. Gone. Trickle. Zavři ho, poplešovné! Zdalo sa mi, že sa mi vysral pes na podlahu. Po dokladnejšej inspekcii som zistil, že to bola iba fotka komba. Ber. Op. 64. Kukuľaká hudba. Kedy začínaš loviť dovolenka, či robia vo svadne až do piatku? Si to majde nemať. Pauzička. OK, 2.06 je čas, to koho potrebujeme nutne. Poďme bravčáku. Poďme. Už nemám? Iko, to je najdlhšia pauza v živote, že to trvá iba 2 minúty, alebo koľko, nie, vlastne kokot. To trvá 3 minúty. Obľúbené cukrovej. Nieme sa presne volať, to sú také čierne kolečka, medzi nimi je lekvár, na vrchu je oriešok. Flashback! Incendiary out! Calling flashback! Canape!
Monster. Flashem over, môžeš to píknuť teraz. Dead connector. No, he flashed me. They are too long, one low HP. Yeah. Monster 50. Maybe going short. He did. Nice shot, dude. Last low HP. Nice. Pekne. Žal by sa na mňa pozrel ten kopot, nie? Čo za to bol ten kopot? Prečo sa zrovna na mňa pozrel? Čo má 30 možností nám zapozrieť. Denji. Pekne od teba, že ma neprečítaš nahlas, ale musím si tu uletieť trošku. Čau. Multiplexor, čau. Monster. Two monster. I'm rotating B, Popo. Podžilo. Maybe shot. Clear. I think he's okay. He's on A. I check it. Watching heaven. Long. Going long. Long still. Oh, minus 40. Pičusák. Milý Ježiško, tento rok na Vianoce chcem, len aby si... aby mi Michael Average sadol na tvár. To by si fakt chcel? Win streak máme 1-1 dneska. 1-1. Pushing mid. No way. Big clear, big clear, big clear. Na longu. Kolec. Naraz. Kto letí? Last. He's not last. Pekný bravčak. Pekný bravčaku. Bravčak ide bomby. Ideš jeby! Konečne. Tomu ver. Aj Žolo sa drží zatiaľ, chlapci. Aj Žolo sa drží zatiaľ.
Zlojde, vyvalal tam Eko kamaráde a... Je tam? Že predbehne za chvíľu svoju hru, midlu. Ďaj medal. Fuck, purple. Furt keď si prvý tabulke prehráš, len keď si posledný vyhráš. Čomu? Že ho konečne nevieš, to nie je najednom. Thought you behind me. Sorry. Konečne nie je najednom iba, vieš, človeku. Čím to je? Čím to je? Ponovím noce Minecraft speedrun, nie. Pôjdeme, mal by prísť slabci, mal by prísť ten aj Wintercar už, že vedľa tam už robajú iba posledné veci na Minecraft. Connector. Water. Sorry mate. You need it. It's okay. Pushing long. He was running to save this few blood. Pozri, nevybehni nás naraz. No problem, mate. Konektor. Long, čo ti jebe, ale vážne. WP medal, shot. Ba vážne, long. One long already. Lepší táhle, že sa vozí, nejak si vyhýzi. Ale píču. Kam si ako šel? Tak už sú v konektore, vieš? No way, nejaké, one low HP. Dobrbáta v rýchlosti. No time? Yeah. No time. We have time. Poď jedna vedva žolko. Môžeš zaviezniť. Piče, tá vrtuľa ma ojebala, chápeš? Zobrem toto a toto do oného. Konektor! Jeden monster. No one med. Watch out. Patch your sword. False monster. Respond to A? AVP? Please, monster B. Maybe B. Yeah, lay flash longer. Laying down smoke. That's the way we do it. 110 HP long. Lay WP. Throwing smoke. Grenade out. This clear. I headshot one, okay.
They're saving, I think, yeah. Yeah, he's dead. Kámoš, to bol kľúčový frag, som konektor ešte. Kúčov. To bol kľúčový frag, to vám hovorím. Tá hlava v konektore je z tej pohľadený. Fuck you, okay. Kľúčový skurvený frag, chat. Pochopte to. Chápete to, chat? Niekedy by nám Darek, Mišo, pre koho? I think they were rushing me now. Shine 6 a 3? Yeah. Ďakujem pekne. Minus 75 from long distance. I'm f- Okay, I'm going B. I'm taking B. B. Oj, za mnou! Preboha! Ty si hlupáček, môj stojí za mnou. Si blázen. Watch out behind you. Shit. Počúvaj, ja ako niekto stál za mnou na bečku a dostal som do chyba na sebe, jak? Jak? Force? No, I don't know, how'd you land? Ešte bol stack B, stack B. Yeah. I can boost you. Trouble nade metal. One long. They are A, what the fuck? One toilet, already one long. He's running. Idu to Ačko. Rez, ja mám onu. Hoď mi, ja ti dám digla. Zde nám brachu nic na nej nechceš, ju? No však, ja mám ale aj vestu. No. Myslím, by som. Ty si kokos nemal vyjadzovať, že on je tu konektore. Hej? Hej. Think it's one, one come. Ja ti vravím, že hodím ti deagla. Yeah, he's out door. He's out B, he's going B. Six days, B, go. Škoda, žolko. To prečo hne, chlap len tnú. Tak, tak. Môže byť. Takže pôjdeš mali B-ku, brášku. Pardon. Jedno velo si skúsim teda dať. Nakoľko to mám mať v tej papuli. Ja to mám tak 5 minút. Bo to je silné ako vado. Nesiel som môj zem konec, mám konec rok. Ja som trafil dvakrát s tým dipom toho dementa, jak? Počkaj, nie, ja som vlastne mohol trafil toho jedného. Fuck me, a stali za sebou, že by mu to dalo hit a prežil to. A druhýka som potom trafil, asi, že?
Tým hečkom? To robí. Yeah. Bombard long, maybe. Tomo... Myslím, že hlábečku veľko. Fuck. Zink. To musí dať roľ. Požol. Myš, nenadávaj, mám vedľa pozerať Gogo Outlast škatula. Boha, na čo išiel ten Ačko? Skoro. To kto bol, kurva? To jak hrajú, kurva, do piči, že ich to baví, ty kokot. Let's go stack something, maybe. Push middle, flash middle. Okay, let's go. Takže push middle. Ja tam idem, neviem, že kým sa z toho vedzi. Alebo long behnem. Funding, však je 5 HP. To vieš, ako ty to budú hrať z tečka, kamoško? Zázračne, zase isto chalani. Ne, tu sú budú smolčíky, pičovinky, office. Ak toto nevyhráš, mal by si padnúť do silveru, prestaneš? Mieš šanca, aby som derankol po tejto hre, keby náhodou prehrám, čo si myslím, že neprehrám. Monstery, môžem ísť do vody? Na short? Držím. Balons. Fallback tu. Hold. Hodor. One long is still behind block. Skočil! Tohle zván. Proč som vyskočil, si predstav. Pushing. Čo ti to jebe? Man, no one hit this guy. He's slapping him. Čo ti jebe, že ma nikto netrafil, ty koko. 5v2! Pekne. Trak. Super. Flash. Oh, GG. How we lose this man? Čo sa tam stalo na tam máčku? Ja neviem, čo tam robí a ty kľúč. Čo to beriem teraz? To je posledné, že? Neforcujeme? Teraz si kľúč. No, we are... 4v2? 4 a po mne ho netrafili, kľúč. 4. tabulce je naša konečná. 5-1-2. Nahrávaš si to? Nehrávaj strašne, to mali úplne jeblo. Long 2. They are running low. Bad day, toxic, why? They are A long. Connector. One long behind truck. Nice.
74 v dvoch. Kam išiel ten tretí náboj vôbec? Kam? Kam išiel ten tretí? Čiže kam išiel ten tretí? Povedzte mi, kam zmizol? Dobre, aby mali byť low. Je tu na... Ty kokot. Ježe hlava. Na dobročinné účely. Prvý ugan. Pekne. Hlavný flešík. Dobre, berem výbu. Ja ešte mám aj spán, chlámec, to je čistý frak. Možno skápem za 5 sekúnd, že voľko vyberhám mi teraz, dívaj sa. Budám za 10 sekúnd od... Teraz frak, alebo zbytlám. Inak môžem. Can I play long this round? Yeah, I will push long anyway. Prejebali. Mi čistý. Mi. Tam rotating. It's B. Prečo sme 2 AB? Why to be? Why? Piče! Na Instagrame je posledný post od Branislava Grolinga, určite vrážko. Takže 10-5, ej? Prečo? Kde ideme? A to hrajú iba 4 asi predstav, hrajeme proti 4. Ten green je proste marňák. CT mapa? A tak... nie je, že CT mapa toto úplne. Veľakrát stalo za tečko, sme hrali o mnoho lepšie. Nevíme. Idem s ním čo napríklad. Denk mit. 3 medal, 3, daj boček medal, 3. Oh my god. 4 a mid, ty kokot. 4 mid, 4 mid, 4 mid. Sej, dá 7. Poďte go B. Water. Stay spawned. Bam, bam. Short. Yeah, no. Monster. One monster. Monster. Thanks. Nice. Díko, to bolo. Počúvaj, oni normálne boli 4 na mide, chápeš to? Rez, ja som dal 77 z bloku. Na mide, dobre. Stačí ti? Stačí. Mne stačí, keď dáme tabulátor, že tu nikto nemá proste na 12 kg, chápeš? Že sme tu proste marní, tí kokos. Derry, vtýka sa nebylácov! A uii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 i
To čo mi dal nechtiac? Nechtiac! Kill him, kill him. On nestrelal ani do mňa žolo a jebol mi ju. Chaj, nikdy nám nechtiac. Absolutne ma nezajímavé. Ale že absolútne. Mali foros, ne? Či nemali? Nie, pištolky iba.
Ozaj! Ozaj! Želo si píknu šore, to môžem flashnúť. Ešte raz môžem. Bež, bež na close, flashnem. Long one. Proč? Smogne monster, nemôžem zadať monster, ešte píknu šnúť. Poď, bušnem ťa. Voda bola, voda bol. Voda je zapalená, poď. Poď ale, do píč, nie to dáme kokočí. Čak, ale kokot, ja musím vybehnúť 40 HP one. Tak ja musím vybehnúť, že si povedal po, tak som išiel hneď, že jak si to boli, povedal. Ďalší, ty a ešte jeden si tam boli a normálne strieľam sa tam hodinu. Jasné, hodinu. Jsem to rýchly. Pekne. Toxic. Nie, díky sa. Je tam poďakovanie pre divočákov, chalani, ja presne viem. Ja presne viem, keby to jasné. Nic sa robil. Blížia sa bombi kamočkou, treba nachytať zlatý tip. Absolútne ho nezajímate, čo to pravde. Absolútne. Verte mi. Treba byť kamaráty, kokoda, treba získať hlas. A kukni si to. Nie, vides. Aké to obľúbený pápež? Tretí. Čo to berieme? Budeš to bájsatky? No dobré. Čiže je to pravda, hej, môže byť nejaký dobrák a všetko. V jakej strane, s kým tam je. Hej, každý jeden hlas je dobrý, rozumieš? Ja to nemám za zle. A od koho lásky 90% máš decek? Aj ty si dospelý, kamošku. A verím, že si tu nie sám dospelý. No. To let vám. Maybe be toilets. 4 v jednom. Maybe close long, be careful. Poď, poď. Banka. Voda, voda, voda. One long behind. Diamanty a jejich sakra moc. Ahoj Rest, chcem sa opýtať, kde máš zubašku. Lebo ja som sa užil dneska prehlasil. To čo spravil ten Fialový? Som tam jak by vás a som sa pýtol, on sa začne a ta povedala zenie, ale ze oposchodie je inak robi dlho a je skúsená, že vie dobr opravovať zuby, tam som siel a povedal, že nemusím daleko chodiť z Jakú vás nebyla to, díkes? O, nemajú pánu, až dnes. DR4, DR4, go rush B, go rush B, DR4. Okay, Salam smoke, Molly. Blížim do over. A mi tu. Toxic. Nice. Je dva. Hold city, Grim, please. Hold city. One city. One heaven. Yep, heaven. Počúvaj. Vysvetli mi, prečo je za smokom, ty kokot! On to dal. Aspoň to tak. Time out. Thank you. Oj. Jajaj. Nebude mu boli týka, ale neviem kvať nejaké video od blázna. Načo? Čo má aj po ňom? Bude svet krajší? Nie. Pekne napíču sa triafa, keď vybehne monster, tá... Zdávať, pretože to tomu, vieš, to škoda ty v kôl. Škoda nám. Do piče.
Piče, nie som krivý. Niektoré som točil VC v kasíne. A na miesto matu som roztočil kasíno, chápeš, čo myslím? Nie. Hm, to ako traja boli na Ačku a rozjebali tam jeden. Čiže, že ako dal som mu, mi odpísal jeden admin, alebo kto to je, že prevadí, kde má napísal nejaký... Není to video, čo? Je to len fotka, pozri si ten štrlc. Ah. Sám kýdano jí 7 mesácov, rýsám, díkes. Bravčak on top. Budeš kandidovať? Jasné, bude. Chceš sa flashnúť dolo? Nie. Ten keď sme dan... Monster. Majú echo. Do piče, jeden kolektor. Monster. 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 Jednotku z monstru. Tento modrý čo? Pekne, tak to už nevyhráme toto. Máme šancu žiadnu. To je v piči toto. Proste... Eko keď prejebeme. 4 jednotky, ty kokot. To mi ale vydrží, normálne drží to Bčko, to mi vystrelí. Že ako, je mi 4 jednotky. Nebieraš, hej? Jak? Je, sroj. Jak, ty kokot? A normálne dement, čo tam, normálne mal 10 fragov celú hru. To čo nám rozdal? Šťastný zásobník, či... Posvetený bol, alebo čo? Long tolec. Prvné to. Dobre. Prvné to bolo, najdou lipi. Side Bčku, teráčku. Spraviť. Tu je rozhodnuté už. To keby dal tento skok, by som odpadol. To by som odpadol. Že to dosť sračku vyplňujem. Dáme si Mermong Champion. Pomenať jednotky ako on. A máme to. Kam? Kam máme ísť, čo je takéto situácii, ha? Close mid. Dead. Long dolec. I'm flashing. Wow. Definitely double headshot me why he's fucking total fucking blind, man. Track. Go. Buddy. Where's the bank? Server bank. Purple. Nič vám hodí flash, nemôžem ani házať granáty, lebo to ti to máš vždy najebú hlavu. On ti hodil flash, ten enemag, nie? Ja som hodil flash. Ja nebarím, on CVP. Je rozbie umáčka radu, je tu ekvivalent k rozchodu. Aj go monster. Rizko, počúvaj. Jak to povedať slušne? Mal by sa mu vykašľať. Kým nealtabnem a neopustíš priestor, tvoj sa bám, môže mať bám, chápeš?
Can you boost me? Flashing, flashing. No plan. I think heaven. Heaven? Heaven? Oh my god, guys. Čo ti to jebe za 4 v2, ja už to jebem, ty kokot. Dvom najebem hlavy. Nie, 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 vola, vieš, vieš, kde je chyba? Že bomba vyhodí na respawne a vy traja, čo sa boli nasadiť, sa kúkajte hore a na CT ani jeden short. Tak čo ako? Aha, slabko. Aha. Hm, je to jasné. Aha. Je brak vyjebaný slabý. Med, pushing. Už vieme, oni preto hrajú tak pomaličky, restiček. Ja už všetko vedia, ty kokotí. No. Viem, že asi dobrý tým alebo niečo a tu Slováci. Čiš. Tak to nič. Funk. Konektor. Tak to nič. Tu len. One 40 HP long. Škoda no, mohla by výhra. Kedy ja byť 3. fakturant? Mám tu prácičku kamarátku, nedá sa. Mám tu prácu proti Slovákom. To oni sú dvaja. Počka, oni sú dvaja, čo ti jebe? Bo Jidden. Dívali sme sa. Nedal zvon, ten domov zvon. Toto bolo drsné. Dobrá hra. Dík za hru Čechuni a Slováček. Sranda. V piči, my musíme furt mať všade stream sniperov. Čo to je taká...